Občas mi ľudia hovoria, že prečo vy vlastne podporujete ten hospodársky rast? Nemyslíte len stále na ekonomiku, však život je aj o niečom inom. No tak som urobil zo pár grafov a pozrite sa, ako to vyzerá. Tuto je na osi X-ovej hospodársky rast a jeho výška a tu je očakávaná dĺžka života. Ten graf ukazuje, že čím sú ľudia bohatší, tým dlhšie žijú. Tie bodky to sú jednotlivé krajiny. HDP versus medziľudská dôvera. Čím sú krajiny bohatšie, tým viac si ľudia dôverujú, tým lepšie vzťahy sú medzi ľuďmi. Čiže to už nie je len o peniazoch, to je o medziľudských vzťahoch. Ďalší graf ukazuje vzťah medzi hrubým domácim produktom a kvalitou vzdelávania. Vidno z neho, že čím je krajina bohatšia, tým lepšie je tam vzdelanie, tým viac sú vzdelaní ľudia. Potom hrubý domáci produkt a spokojnosť so životom. To je pomerne jednoznačné. Čím je krajina bohatšia, tým viac sú ľudia spokojní so životom. Čím je krajina bohatšia, tým menej úmyselných zabití je v tej krajine. Čiže tým je tá krajina bezpečnejšia. Hospodársky rast tu nie je len preto, aby ľudia mali vysoké mzdy a podnikatelia vysoké zisky, ale aby bola vyššia kvalita života a aj lepšie vzťahy medzi ľuďmi.